Príjemný piatok vám všetkým, tešíme sa, že ste aj dnes v našej spoločnosti. Áno, presne tak, je piatok a ako sa hovorí, pre niekoho už aj možno sviatok alebo voľno, je fajn, ak ste s nami. Verím, že aj dnes vás zaujmeme. Myslím, že zdravotnícka téma sa týka naozaj obrovského množstva aj našich divákov. Budeme sa rozprávať o najčastejších chorobách tenkého čreva a vy čo, čím si trpíte, zbystrite pozornosť, možno, že je za tým práve vaše tenké črevo. Dozvieme sa, čo všetko môže znehodnotiť telefóny alebo aj počítače v rámci nášho používania nevedomého. To znamená, že používame mobilné telefóny alebo pracujeme na počítači a skracujeme si životnosť, ako to nám dnes prezradí Ondrej Macko. Ale skracujeme si životnosť aj seba, aj tých mobilných telefónov, keď ich používame. V každom prípade dnes budeme radiť trošku alebo povieme, aké máte nároky, ale aj povinnosti v prípade, že sa chystáte dať výpoveď zo zamestnania a povieme si všetko to, čo je dôležité, aj keď pravda vie, že najdôležitejšie je mať zmysel života, je mať zmysel v práci alebo dobrú prácu. V Dámskom klube vám pravidelne ponúkame nejaké inšpirácie. Dnes to budú také kvety. Ďakujeme veľmi pekne. Ďalší pán v dnešnom Dámskom klube. Ondrej, vítajte u nás. Dobrý deň vám želám. Dnes nám poviete, čo všetko môže skrátiť životnosť mobilných telefónov, rovnako aj počítačov či laptopov, tak. Ale našim používaním. Nerobíme to cieľene, pretože my, dovolím si povedať za všetkých, keď by sme vedeli, že niečo môže skrátiť životnosť našich obľúbených pomocníkov, tak to nerobíme. Presne, začneme notebookom. Dobre. Môžem sa hneď na úvod spýtať, vypnutý režim versus spiaci režim. 12.52, viem, že o hodinu budem opäť pracovať. Stačí mi dať iba ten spiaci režim, nevypínať na tú hodinu. A môžem si tak dovoliť mať aj celý deň v spiacom režime. Nič mi to neberie. Ja fungujem s notebookom. Tak. Nabíjanie, celonočné nabíjanie a tým smerujem a postupujem aj k tomu prebíjaniu. Skracuje životnosť tej batérie a telefónu? Poďme k záveru. Priniesli ste, máme tu vodu v rýchlosti, ak by som vás mohla poprosiť. Takže vodička býva dosť veľký problém pre mobilný telefón, tak ja to teraz vyskúšam na takom telefóne, ktorý... My vás s obľubou a s radosťou aj pozveme a s radosťou a sa posúvame teraz do kuchyne, kde pripravuje Janičko divinu dnes, tentokrát s Ivetkou. Materiál je v podstate, že keď sa vysuší, tak to bude stále áno. Pekné a aj o rok možno použiteľná. Určite. Že v podstate ty razíš tú teóriu, čo prechádzka dala. Áno. A to vieme pekne aj využiť potom pri aranžovaní, ak máme teda šikovné ruky, ale v podstate ukazuješ nám vec, ktorú zvládneme, pokiaľ máme trpezlivosť a priestor časový na to, tak myslím si, že zvládneme doma myslím aj si, my. Áno. Menej zručný možno. Priatelia, neviem, či viete, dnes je Svetový deň úsmevu a práve úsmevu bude venovaná dokrutka, pretože nie je úsmev ako úsmev. A čo vlastne úsmevom môžeme odovzdať ďalším ľuďom? Nech sa páči, sledujte aj počúvajte. Ešte raz ďakujem veľmi krásne za pozvanie. Začala som úplne prehodnocovať svoj jedálniček, ale začnem tou divinou Jankovou. A hneď po skončení dnešného dámskeho klubu. To sa mi zdá, že to je dobrá cesta. Majte krásny víkend, veľmi vám ďakujeme za celý týždeň, urobte si radosť a tešte sa z každého dňa, ale teda striedmo, ako by povedal pán docent. V pondelok vás čakajú naše kolegyne a s odborníkom sa budú rozprávať o ochoreniach krvi, o onkohematologických ochoreniach. A najmä o liečbe. Áno, ponúkneme vám aj rôzne kreatívne hračky pre deti. Pridáme ďalšie tipy na jesenné zvrchníky alebo kabáty. Spovedať budeme aj herca Milana Ondríka. A predstavíme vám prvého, ktorý v nedeľu vypadne zo show Pečie celé Slovensko. My vám s Ivetkou želáme naozaj krásne dni, užívajte ich v zdraví a s úsmevom na tvári, nielen počas toho dnešného dňa, pretože dnes je Svetový deň úsmevu. Každý jeden deň nech je taký. Tak presne, majte krásne dni, všetko dobre, dovidenia.